Priatelia, iniciovaním povinného očkovania Eduard Heger zapaluje rozbušku, ktorá môže mať nedozierne následky pre slovenskú spoločnosť. Svoje doterajšie fatálne zlyhania v rámci boja s pandémiou idú nahradiť jedným ďalším veľkým fatálnym zlyhaním. Po nezvládnutom testovaní, po absolútnom fiasku s Sputnikom, po nezvládnutej očkovacej kampanii, dnes Eduard Heger začal hovoriť o možnom povinnom očkovaní proti covidu. Priatelia, je to niečo, s čím absolútne nemôžeme súhlasiť. A chcem upozorniť premiára Hegera, že týmito svojimi výrokmi otvára Pandorinu skrinku, ktorá spôsobí extrémne nebezpečné napätie medzi ľuďmi žijúcimi na Slovensku. Hlas trvá na tom, že očkovanie musí byť slobodným rozhodnutím každého, a je proti akémukoľvek zavedeniu povinného očkovania. Ak vláda nedokázala ľudí nejakým spôsobom presvedčiť o prospešnosti očkovania, nemôže a nikdy nedovolíme, aby to urobila násilným nahnaním ľudí do očkovacích centier.